Dobrý deň, vítajte v systéme Monitorovací systém pre reguláciu a štátny dohľad, kde sme už prihlásení. V tomto videu si ukážeme, ako importovať súbor vo formáte XML, obsahujúci informácie o plánovanej infraštruktúre. Po kliknutí na záložku Plánovaná infraštruktúra a ďalej na ikonu Vložiť sa dostávame k tvorbe samotného projektu, ktorý môžeme vytvoriť dvomi spôsobmi. V tom prvom vložíme nové údaje, to znamená, že pre nový projekt je potrebné zadať jeho názov vo formáte napríklad mesiac, rok, zvolené územie, prípadne okres a technológia. Nakoľko sa jedná o plánovanú infraštruktúru, je nutné zadať aj plánovaný začiatok a plánovaný koniec, kedy bude daná infraštruktúra vybudovaná. Okrem toho musíme zadať aj status projektu. Na výber máme 4 možnosti, a to zámer, projektová dokumentácia, povoľovací proces a realizácia. Pri druhom spôsobe pokračujeme v práci na uloženom rozpracovanom projekte, ktorý ďalej editujeme. Zvolíme prvú možnosť, to znamená, že vytvárame úplne nový projekt. Po kliknutí na ikonu Vložiť sa dostávame do ďalšieho kroku, kde sa rozhodujeme, akým spôsobom údaje o plánovanej infraštruktúre zadávame. Ak zvolíme možnosť Zakresliť, budeme presmerovaní do mapového okna určeného na zakresľovanie prvkov infraštruktúry. Druhou možnosťou je importovať údaje o plánovanej infraštruktúre, čo nám umožní vložiť XML súbor s údajmi o prvkoch infraštruktúry. My zvolíme druhú možnosť – importovať. Po kliknutí sa dostávame k poslednému kroku, kde priamo z nášho zariadenia vyberáme súbor, ktorý chceme importovať. Tento súbor už musí byť vyplnený podľa priloženej XSD schémy a musí obsahovať rovnaké informácie o plánovanej infraštruktúre, tak ako sme ich vyplňali pri jej zakresľovaní. To znamená, že daný XML súbor musí obsahovať typ infraštruktúry a geometrický typ, teda či sa jedná o bodový alebo líniový prvok infraštruktúry. Číselníky s typom infraštruktúry poskytne úrad v samostatných pomocných prílohách. Štruktúra údajov o plánovanej infraštruktúre sa od štruktúry údajov o aktuálnej infraštruktúre líši iba úrovňou obsadenosti. To znamená, že úroveň obsadenosti zadávame iba pri aktuálnej infraštruktúre. Ak máme daný súbor zvolený a vybratý, jednoducho klikneme na tlačidlo Uložiť a odoslať. Samozrejme môžeme nahrať naraz aj viac súborov. Tým sa daný projekt aj so súborom vo formáte XML úspešne uloží ako nový záznam. Ak štruktúra súboru vo formáte XML nie je v požadovanej forme, systém nás po kliknutí na tlačidlo Uložiť a odoslať automaticky informuje o vyskytnutí chyby, prípadne, že zvolený XML súbor nie je validný. Úspešne odoslaný projekt nájdeme v záložke nahratých údajov, konkrétne v podzáložke Zoznam nahratých údajov. Ak klikneme na tento vytvorený projekt, zobrazia sa nám sprievodné informácie o projekte a nižšie aj samotná geografická oblasť, kde sa infraštruktúra v budúcnosti plánuje vybudovať. Tieto informácie nájdeme po kliknutí na ikonu malé i. To je, čo sa týka importovania súborov vo formáte XML obsahujúcich informácie o plánovanej infraštruktúre, všetko. Ďakujem za pozornosť.